My sa voláme Beatbenders a chceme sa poďakovať všetkým v Prievidzi, že sme tu mohli byť dnes večer s vami. Super, že ľudia v Prievidzi sú takto naučení chodiť na tieto party drum and bassové. Nikde inde som tu zatiaľ ešte nezažil. Veľký klub, plný ľudí. Je to super! Super atmosféra. Sme išli až z Michaloviec, takže sme radi, že sme tu mohli byť, zahrať si s týmito skvelými DJmi. Išli sme tu na asi tak 2 dni, alebo 3, a veľmi sa nám tu páči, je to jedinečná akcia na Slovensku v podstate, je to taká temná noc, nemyslím, že je to presne náš štýl, ale sme radi, že sme tu boli. Čaute!